Panna Mária ma poučila, ako sa mám pripraviť na sviatky narodenia Pána. Advente sa približujeme k Bohu. Panna Mária nám ponúka návod, ako môžeme tento čas dobre prežiť. Panna Mária ma poučila, ako sa mám pripraviť na sviatky narodenia Pána. Povedala mi: Dcéra moja, usiluj sa o tichosť a pokoru, aby si Ježiš, ktorý ustavične prebýva v tvojom srdci, mohol oddychnúť. Adoruj ho vo svojom srdci. Nevychádzaj zo svojho vnútra. Ustavične s ním prebývaj vo svojom srdci. On bude tvojou silou. Panna Mária, ďakujem ti, že mi hovoríš o tom, čo je najpodstatnejšie pri príprave na Vianoce. Ďakujem ti, že si mi pripomenula, že to najdôležitejšie nie je moja snaha, ale srdce, ktoré je pokorné a tiché. Ďakujem ti za tvoje slová, ktoré si mi dnes adresovala. Dcéra moja, usiluj sa o tichosť a pokoru, aby si Ježiš, ktorý ustavične prebýva v tvojom srdci, mohol odýchnuť.